Kolega Olbricht povedal, čo som chcela povedať ohľadom veľkých podnikov, ale predsa len pán Martin hovoril o modernizácii štátnej pomoci a mne tam chýbalo možno troška slovičko transparentnosť a jasnejšie pravidlá. A v tejto súvislosti mám otázku. Myslíte si, že je transparentná štátna pomoc, keď sa dáva podnikom, o ktorých nevieme, kto sú majitelia a akcie sú na doručiteľa a verejnosť nevie vlastne komu tie peniaze išli? Ďakujem. Zohľadňovať. Chcel by som ešte povedať, jeden z kolegov spomínal potrebu transparentnosti a naozaj navrhli sme a budeme trvať na tom, a to nie len z hľadiska regionálnej pomoci, ale z hľadiska všetkých usmernení, že identita prijímateľa a účel pomoci a účinky, toto všetko sa bude monitorovať. Čo je jedna z základných podmienok na to, aby systém fungoval. A dosť ma prekvapuje, že to ešte tak nie je, ale tie nové podmienky, ktoré sa zavádzajú z hľadiska štátnej pomoci, tam to bude určite platiť pre všetkých a bude sa to monitorovať veľmi pozorne. Myslím, že Nikolás povedal jednu vážnu vec, že komisia samozrejme má výhradné kompetencie z hľadiska politiky konkurencieschopnosti a hospodárskej súťaže, ale sú tu vplyvy aj na iné aspekty politík, regionálna politika a tak ďalej. Ale to, že sme tu, aj poukazuje na to, že odborníci z oblasti hospodárskej súťaže tiež sú zainteresovaní do aktivít, ktoré sa týkajú regionálnej politiky. Takže my dúfame, že aj kolegovia alebo že budeme pokračovať teraz v diskusiách s kolegami aj z iných sektorov. Vidíme tu, že dochádza k vyššej konvergencii. Dôležité je, aby vnútorný trh fungoval kvalitne, ale aj aby to fungovalo v súlade s ostatnými politikami, aby sme tu nevytvárali nejaké umelé predely. Isté, niekedy je to dosť ťažké úplne zladiť jednotlivé politiky, ale tieto dve politiky, o ktorých tu hlavne hovoríme, idú ruka v ruke. A verím, že parlament nás v tomto smere podporí.